Dobrý večer, priateľa. Tak oficiálne začneme a postupne vidím, že budú samozrejme pribúdať aj ďalší účastníci. Pár takých informácií na úvod. Predpokladám, že všetci, čo ste prihlásení, ma poznáte, pretože vás mám teda v mailovej databáze zo seminárov a školení, ktoré sme realizovali minulý a tento rok. Ale tak pre istotu volám sa Jaroslav Slavik. A dnes, priateľa, budem s vami zdieľať také základné dva typy, pretože keď som nad tým rozmýšľal, že čo všetko by som samozrejme mohol odozdať, tak je toho veľa. A ako náhle sa vždy pozrieme na nejakú vec, tak nejak viac do hĺbky, tak zistíme, že sa otvárajú nové a nové možnosti a detaily. A to, čo vnímam dnes ako aktívny network marketer a človek, ktorý je v branži 14 rokov, že v zásade nejaký čas trvá, než sa ľudia dostanú na taký level, že získajú taký svoj know-how a naozaj takú skutočnú sebaistotu a sebadôveru v tom, ako budovať svoj tím, ako budovať svoju firmu. Samozrejme je tam x parametrov, ktoré do toho vstupujú, naše skúsenosti, naše možnosti, naše nastavenie, vôbec to, ako veci vnímame. Ale v každom momente, každý, kto začína a pracuje na sebe, tak si zdvíha tú úroveň toho nejakého svojho vedomia a zručnosti v rámci network marketingu a čím samozrejme je viac aktívnejší a prepája tie teoretické informácie s tou praxou, tak sa dostáva do levelu, že začína tomu rozumieť a začína mať aj výsledky. A samozrejme väčšie výsledky prinášajú viac radosti, a viac sebavedomia a sebadôvery a to zase spôsobuje ďalšie a ďalšie, zase lepšie výsledky. Takže poďme sa pozrieť na také dva typy. Ja som sa rozhodol vlastne nejakým spôsobom pokračovať ďalej takouto formou, keďže za minulý rok sme usporiadali 5 živých seminárov s pánom Haraldom Psaridisom a mne osobne to veľmi veľa dalo zopakovať si jednotlivé témy a ísť cez živé semináry do ešte väčšej hĺbky. A rozhodol som sa teda zatiaľ, kým pripravím nejaké živé semináre aj ja, a kým spustím na samozrejme dopyt network marketerov zo Slovenska a z Čiech nejakú ďalšiu sériu s pánom Haraldom Psaridisom, tak som sa rozhodol, že možno bol to nejaký dopyt, by pomohlo niektorým z vás na nejakej pravidelnejšej báze, možno kratších takýchto webinárov na 45 minút, na 60 minút, nejakých, ja neviem, každý druhý týždeň, alebo možno niekedy nejakom mesiaci aj 3 až 4 krát za mesiac alebo raz týždenne dať nejaké témy, ktoré budú v zásade voľné, ale budú nadväzovať pre tých, ktorí pôjdu v zásade nejak postupne a budú také nejaké tipy a praktické veci na to, aby ste sa mohli posunúť ďalej, pretože tá moja misia a vízia naozaj zvýšiť úroveň sieťového marketingu, tá stále platí a samozrejme toto video využívajú aj marketeri z mojej aktívnej siete, takže takisto motivácia moja je posunúť čo najrýchlejšie a najkvalitnejšie aj môj tím, ale je to samozrejme určené všetkým marketerom, distribútorom a ľuďom, ktorí sa zaoberajú odvetvím network marketing. Dobre, či plán na dneska večer, ja by som chcel do hodiny, čiže do nejakých 20:45 skončiť. A prosím vás, nezapínajte si mikrofóny, nech máme taký nejaký plynulý priebeh. A ak máte nejaké otázky a budú vás napadať, tak prosím napíšte to do chatu a potom na záver sa k tým určitým bodom vrátim. Dobre, ja si teda spustím zdieľanie obrazovky, aby sme sa mohli dostať k téme, ktorú som si pripravil dnes. A síce program na dnešný večer je len 2 typy, ako zvýšiť produkciu. Samozrejme, tých možností je veľa, aj tých prístupov, akým spôsobom zvyšovať svoju produkciu je. Čiže berte to dnes ako nejaké typy z môjho pohľadu, moje skúsenosti, moje rady, to, čo funguje mne. Samozrejme, vy si z toho môžete vyťahnuť to, čo bude pre vás dôležité a verím, že nejaká časť, nejaká veta, nejaký tip alebo slovo vás obohatí. A keď si dnes vezmeme, ako dnes rýchlo beží čas, že v januári som vlastne 8. januára uskutočnil
uskutočnil osobne taký živý seminár, že ako si naplánovať rok 2019, alebo malo to názov, že od slov k činom, a v zásade som tak nejak inicioval ľudí k tomu, aby si naplánovali to, ako by chceli, aby 2019 vyzeral. Tak neviem, priateľ, ak to z vás si uvedomuje, že v rámci roka 2019 máme už jednu tretinu roka za sebou, pretože už máme máj, máme za sebou 4 mesiace z 12. A keď tak sledujem svoje nejaké ciele, svoje aktivity, možno ľudí, ktorých koučujem, tak musím povedať, že len málo ľudí je tam, kde chcelo byť, alebo je na tej správnej ceste. Ja si pomôžem takým trošku nakresleným, viem, že to budete vidieť, nejakým grafom, pretože naozaj veľa ľudí má taký omyl v tom, že jednoducho, keď sa povie téma ciele a plány, tak veľa ľudí funguje v takom nastavení, však budem robiť na maximum a uvidíme na konci týždňa, na konci mesiaca, na konci roka, že ako to dopadne. Výsledok u väčšiny ľudí je potom ale taký, že mali nejaký plán, nejaký cieľ, zarobiť peniaze, byť na nejakej úrovni, na nejakom leveli v danej spoločnosti alebo mať nejaký obrat a v zásade, ak títo ľudia to neplánujú, tak ja vám viem zodpovedne na 100% povedať, že možno dosiahnu 20% toho, ako mali nejakú predstavu. A súvisí to s tým, že ako náhle my neplánujeme a nemáme jasne nastavené svoju hlavu a na základe plánu potom aktivity na to, aby sme naozaj ten cieľ dosiahli, tak sami si uznajte dnes, ak by ste si to rozrobili na drobné, že tu máme nejaké mesiace a dneska sa už nachádzame v apríli, tak kde na úrovni, kde by ste mali byť, sa dnes nachádzate. To, čo ja dnes vidím, tak veľa tých ľudí na 10 až 20% niekde toho, kde by už mali byť. A je to preto samozrejme, že jednak nemajú zadefinovaný presný ten cieľ a nemajú ani zadefinované kroky, ktoré musia splniť v každom mesiaci a v každom týždni. A to je taký ten obrovský potenciál na to, aby sme mohli vôbec zvýšiť produkciu marketingu, je sledovať si tú týždennú a mesačnú aktivitu. A na to dneska nadviažem práve, pretože ak dneska z pôvodného toho, že sme mali byť tu a sme tu a budeme dnes veľmi zodpovední a naštartujeme naozaj zodpovedne potenciál každého týždňa, urobíme tie kroky, ktoré sú potrebné, tak dneska sa dostaneme iba tu. Museli by sme kompletne premeniť stratégiu a urobiť to, že aby sme sa vôbec dokázali dostať niekde sem hore. Čiže to je u väčšiny nereálne, pretože ak do dneska neurobili tie podstatné kroky, tak je malá šanca, že to urobia. A veľa ľudí potom sklzne do takej varianty, že miesto toho dosiahnutého cieľa nie, že by zmenili plán a naštartovali nejaké turbo, ale oni si znižia ten cieľ. Alebo sa uspokoja, dobre, však nemusím až tam byť a nemusím dosiahnuť to, čo som chcel. Takže ak sa chcete vyhnúť tomuto, tak odporúčam začať tvrdo si sledovať potenciál svojho týždňa a s tým súvisí samozrejme aj dnešná téma. Čiže poďme naspäť k tomu, že naozaj ako nám ten rok 2019 ubieha. Čo sa týka tých praktických typov, lebo ja som za to, aby aj vo svojej škole a vlastne aj v rámci coachingu a vedenia ľudí, tak to, čo ma dneska naozaj neskutočne zaujíma, je výsledok a je pochopenie toho, že čo musím robiť preto, aby som dosiahol výsledok. Pretože veľa ľudí absolvujú rôzne semináre, samozrejme, a tí lepší majú aspoň to, že majú nejaký zošít a si to zapíšu, ale hovorí sa, že čo počuješ, čo zabudneš, čo uvidíš, to si zapamätáš, ale s čím naozaj robíš a pracuješ denne a čo zavedieš do praxe, tak až to pochopíš, ako naozaj funguje. A veľa ľudí vymetá semináre, veľa ľudí proste chodí, študuje, proste skáču z témy do témy, ale v zásade nemôžu dojsť do toho pochopenia, pretože naozaj človek, až keď začne robiť, tak až to je tá najvyššia, to je ten najvyšší stav múdrosti, že vtedy tie veci pochopíme. A samozrejme, než prejdeme k tým dvom bodom a tým typom, tak veľakrát naše výsledky a to, ako dosiahneme tie veci, súvisia s našim nastavením. A tu vidím naozaj veľký rozdiel v tom, ako sú ľudia nastavení.
komunikácii sami k sebe, v komunikácii so svojím tímom a vôbec celkovo v uvažovaní veľkosti. Veľa ľudí není dnes naučených rozmýšľať, že ja by som to mohol dokázať, ja by som mohol to a to. A v zásade majú veľakrát takýto prístup k tomu. Takže nastavenie o tom, že či budem hrať nejakú ligu, tú najnižšiu alebo tú najvyššiu, to nastavenie si určíme my sami. Veľmi nám pomáha samozrejme, veľmi nám pomáhajú ľudia, ktorí sú pre nás vzory a ktorí dokázali v podmienkách a ideálne, ak sú to pre nás, Slovákov, Čechov, Slovenska, české vzory, sú to ľudia, ktorí máme blízko, ku ktorým nemôžeme povedať, no jasné, ale v Amerike tak to je jasné, tak to ide úplne samo, alebo v tej a v tej krajine to ide samo, ale u nás tie všetky veci sú inak. Tak mňa toto neskutočne motivuje dosiahnuť aj napriek tomu, kde sme, v akej sme krajine, v akej robíme, alebo s akou firmou spolupracujeme, dosiahnuť tie najvyššie možné výsledky práve preto, aby som mohol inšpirovať ľudí, že čo všetko je možné. A podarilo sa mi to už aj v biznise, v ktorom fungujem dneska 11 rokov. Podarilo sa mi to aj v športe, kde z človeka, ktorý bol tichý a dá sa povedať naozaj úplne priemerný a no-name, som sa po pár rokoch, nie mesiacoch, pár rokoch prepracoval vždycky na nejakú top úroveň, či to bolo v tankovaní, kde som sa v určitým rokoch nachádzal v top 10 na svete, alebo ja neviem, v spoločnosti a v poslednej, s ktorej spolupracujem, kde som takisto možno dneska v top 100 a samozrejme moje ambície a ciele pokračujú ďalej, prepracovať sa a ďalej. Čiže keď som to dokázal ja, priatelia, tak to viete dokázať aj vy. Otázka ale je, či máte takú skutočnú túžbu a či je to pre vás dôležité. Pretože to úplne prvé, čo to spúšťa na dosiahnutie čohokoľvek, výsledkov, cieľov, snov, je úprimná túžba a to, či to naozaj chcete. To, čo ľudia samozrejme nemajú jasno, je veľakrát to, čo skutočne chcú a druhá vec, nie sú ochotní nejaký čas, myslím tým roky, udržať koncentráciu a pracovať na jednej veci dlhodobo a veľa ľudí proste skáče či už v súkromnom živote, či už v biznise, z rôznych vecí, či už v rámci týždňa, z rôznych aktivít do rôznych aktivít a neudrží koncentráciu na určitých veciach dlhodobo. Dobre, prvá vec, ktorú chcem a prvý tip, ktorý by som vám chcel dneska dať na to, aby ste mohli zvýšiť svoju osobnú produkciu, ktorá vedie k splneniu vašich cieľov, je zistiť, z ktorého produktu alebo z čoho vo vašej network marketing spoločnosti, z čoho z náboru alebo z produktu, z čoho máte nejaký, aký a z čoho máte možno najväčší príjem, aby ste si vybrali niečo, čo ste ochotní a čo budete nejaký čas, a môj taký tip je minimálne 2 až 4 mesiace, sústrediť väčšiu pozornosť na jeden nejaký produkt a nejaký kontrolujem, či nie sú nejaké poznámky, či všetko počujeme. Dobre. Sústrediť sa na nejaký konkrétny produkt, pretože veľa ľudí v rámci spolupráce v zásade nevie, že čo má robiť, čo má predávať, koho má nabrať do týmu, hej, voláme to recruiting, a v zásade tým, že nemá vytýčenú vlastne cieľovú skupinu, ktoré by povedala tento produkt, tak v zásade robíme všetko a nič, a to je veľký taký zlodej toho času a energie, že vlastne nevieme si ani, čo si máme značiť a čo máme merať a čo máme vyhodnocovať. Čiže prvá vec, zistiť, ktoré produkty máme, aký príjem, a zistiť, ktorý to je produkt a nájsť na to cieľovú skupinu. Samozrejme, teraz veľmi dôležité, či ste v network marketingovej firme, kde máte väčšie provízie možno z predaja, pretože tie rôzne kompenzačné plány sú nastavené tak, že jednoducho niekde sú väčšie provízie z predaja, niekde sú zaujímavejšie provízie práve z budovania týmu. Väčšina tých sieťových biznisov je nastavených tak, že tie zaujímavejšie príjmy sú vtedy, ak dokážete vytvoriť tým, pretože tým vždy vytvorí väčší obrat ako dokážete sami.
A to je veľmi dôležité, to je tá najväčšia výhoda sieťového biznisu, že vy naučíte ten tým predávať a budovať za vás a vtedy môžete naozaj hovoriť o pasívnom príjme a ísť na svoj týždenný nejaký finančný dôchodok. Dobre, čiže tu je taký nejaký zoznam, že v každej jednej firme je určitý počet nejakých produktov, služieb, ktoré sa predávajú. A je veľmi dôležité, aby ste si vy spísali na papier a robili nejaký taký zoznam, že čo vlastne predávam, čo sú moje možnosti. Takisto vytýčiť si, že koľko je za to nejakých bodov do nejakej úrovne, do nejakej kariéry, koľko je za to peňazí. To, čo dneska vidím ako taký fenomén je, že veľa ľudí uviazne potom v plánovaní nejak bodov, ale nevedia si to prepočítať do peňazí a to, z čoho žijeme a to, čo potrebujeme, sú vlastne peniaze a príjem. Takže mať to nejako aj zrovnané v rámci toho finančného príjmu a to je to, čo by som vám odporúčal plánovať, nielen teda určitú úroveň obratov, keď sa si dostal na vyšší level, vyššiu úroveň, ale v prvom rade aj finančný, čo to pre vás znamená, čo to znamená pre vašich ľudí, lebo aj tak všetci ľudia sa vás budú pýtať, čo mám urobiť a koľko z toho zarobím. A tu je veľmi dôležité mať na týmto nejakú kontrolu a prehľad. Čiže, keď si spíšete tento zoznam, čo vlastne máme za produkt, čo máte za produkt a z toho vám vyplynie, kto je váš ideálny zákazník. Čiže čo je dôležitý bod tohto bodu je, cez naše vlastné produkty zistiť vlastne, kto je náš zákazník, kto je náš perspektívny partner, tak mať ujasnené, že čo vlastne, na čo sa budem koncentrovať. A potom, keď si teda urobíte ten zoznam a vytýčite si, čo je pre vás také vám najbližšie, z čoho samozrejme máte príjem, pretože nestačí, že zaregistrujete do vášho týmu zákazníka. Ten zákazník vám urobí nejaký jednorazový obrat a možno ďalšie objednávky, ale nebude to ten obrat a tie peniaze, ktoré možno očakávate, ktoré by ste chceli. Čiže to, čo sa mne osvedčilo naozaj v sieťovom marketingu, je vytvárať partnerov a budovať ten tím. A každý ten nový partner je v zásade vaša pobočka. A preto aj nazývam network marketing ako spôsob franchisového biznisu, kde každý partner vytvára stabilný určitý obrat a ten sa dá potom plánovať. Ešte ak by ste mali, a ak máte, a sú takí ľudia, ktorí nedokážu budovať ten tím, pretože tá prvá úroveň je predaj, druhá úroveň je nábor ľudí na predaj, tak v zásade sú takí sami predajcovia v tom týme, sú to taký one-man show a ľudia, ktorí v zásade majú veľa tej aktivity, dokonca sú firmy a produkty, kde sú dobré priame provízie a človek si nejakým spôsobom sa uživí, ale v zásade je v kvadrante S a je postavený na vlastnom predaji. A to samozrejme je možné len nejakú dobu, a dokým sa človek trošku nevyčerpá, alebo dokým naozaj nenarazí na to, že jednoducho ten čas versus ten výsledok je taký optimálny a ľudia začnú rozmýšľať nad tým, OK, ale asi by som mal budovať tím, pretože tím a tímová produkcia je to, čo nám priniesie čas a viac peniazy alebo finančnú nezávislosť. Dobre, čiže spísať si, ktoré sú to produkty. Mne to veľmi pomohlo si vlastne z našej spoločnosti vytýčiť, ktoré to sú a naozaj potom si vytýčiť stratégiu, OK, tak idem touto cestou. Samozrejme, priateľ, tiež je veľký rozdiel, že či ste začiatočníci, alebo ste tu už dlhšie, pretože samozrejme, ak máte zvládnuté tú jednu úroveň, tak samozrejme, ak ste na stretnutí a ten zákazník chce niečo inak, ste si vy možno mysleli, alebo mali ste nejaké avízo, že ten človek by mohol toto by ho mohlo zaujímať, tak ak ste skúsení koniť, tak viete predávať čokoľvek aj iné, ale to, čo sa nám naozaj stáva často je, že ľudia v zásade potom sa stanú takí úplný ponúkači a tlačiči, že majú všetko a zase nepredajú nič. Takže ideálne si nájsť taký ten produkt, zamerať sa na neho a 2 až 3, dá sa povedať, mesiace, či všetky aktivity smerovať k tomu, aby ste si hľadali tých správnych zákazníkov a tú vašu cieľovú skupinu, ktorých to bude zaujímať. Hej. Pretože ak ponúkame všetko, tak vezmite si, že my ako ľudia sme ľudia, ktorí nemáme radi všeobecné veci pre všetkých. My sme každý individuálny, s inými potrebami a my chceme ten produkt a tú službu pre nás a keď to teda pre nás má zmysel, tak my si ju radi kúpime. Ale my musíme ako ľudia, ktorí to ponúkajú, vedieť, čo vlastne ponúkame. Keď si to nejakým spôsobom teda vytýčime, robíme si tým zoznam, vyťahneme si tie kľúčové
tie kľúčové produkty, tak potom je tá fáza zamerať sa na to, aby sme nejaký čas predávali jeden produkt výhradne a potom neskôr môžeme na to nabalovať ďalší. Samozrejme, čo sa týka budovania siete a toho, že z čoho sú vlastne nejaké produkty, tak ja som svoje aktivity zameral vyslovene na získavanie a budovanie nových partnerov, pretože pre mňa nový partner sú opakované objednávky a je to pre mňa investícia do človeka a samozrejme platí taká priama úmera, že čím človek viac investuje na začiatku do nejakého produktu, či už je to nejaký franchisový program, nejaká licencia alebo nejaký súbor produktov pre seba, ktoré môže využívať, tak platí, že čím väčšia suma, tým väčší záväzok. Takže nie je to o tom, aby sme my cez body a eurá naháňali ľudí, ale naopak, aby sme pomáhali ľuďom ponúknuť im produkt, službu, ktorú potrebujú a samozrejme pre partnerov, ktorí zaujíma biznis, tak vytýčili si, kto je ten náš cieľový partner. A z tohto, keď si vytýčite vlastne to, čo je pre vás dôležité, tak potom už je to oveľa jednoduchšie, pretože sa vám zrazu do širokého portfólia vecí vykryštalizuje jedna, možno dve veci a tým pádom je to oveľa jednoduchšie. Samozrejme, sú ešte rôzne, alebo sú také dva prístupy, že buď ľudia predávajú a cez skúsenosť produktu potom získavajú rekrutujú ľudí, to je jedna možnosť, ale je tu druhá možnosť, ktorú odporúčam ja, že ja rovno idem a vyhľadávam cieľovú skupinu ľudí, ktorí sú perspektívni pre predaj, pre sieťový marketing, pre to, že majú tie vlastnosti a tú perspektívu na to, by mohli byť dobrí. Samozrejme, je to otázka teraz z toho vedieť si vytýčiť, ako má vyzerať môj partner, aké má splňať vlastnosti. Čiže je to trošku naozaj zase problematika trošku na dlhšie, ale ako náhle si toto nastavíte, tak sa vám veľmi veľa vecí zjednoduší a keď budete dodržovať sami svoju dá sa povedať, takú disciplínu, tak uvidíte sami, že zo všetkého sa zrazu s tým zjednodušením udejú zaujímavejšie výsledky. Dobre. To, čo samozrejme je veľmi dôležité a to, čo veľa ľudí nerobí, je, že nedokáže dlhodobejšie udržať fokus na jednej veci. Môže sa nám stať, že nejaká vec sa nám nepodarí. Napríklad dohodneme si 5 stretnutí možno aj vykonáme, nepodarí sa nám dosiahnuť nejaký možno výsledok, máme nula partnerov, nula predaných produktov a my zrazu po 5 predajoch meníme prezentáciu, meníme stratégiu, meníme veci. Je veľmi dôležité, aby ste určitý produkt a určitú vec, ktorú ponúkate, aby ste to urobili na 20, 30, 40 meetingoch a potom to vyhodnotili. Veľa ľudí robí tú chybu, že často meníte veci a často menia tú koncentráciu. Týždeň pracujú, 2 týždne nepracujú a to je veľmi dôležité si uvedomiť, že to nastavenie, akým pristúpame každý týždeň, nám vlastne prináša tie výsledky. A veľa ľudí naozaj nemá ten fokus a tú koncentráciu na to, aby robili určitú činnosť dostatočne dlho na to, aby neboli kvalitní, precízni, aby naozaj tá produktivita, to znamená na počet stretnutí, že dokážem robiť väčší obrad, väčší objem, na počet stretnutí dokážem získať viac partnerov. To prichádza až časom, keď sa na to človek tak nejak vyladí a je dobrý v tom, čo robí, a to chce koncentráciu. A veľa ľudí sa príliš rýchlo po nejakých pár neúspechoch začne meniť veci a vlastne sú v takej etape, že vždycky stále menia tú stratégiu, možno každé 2 týždne, každý mesiac a to priateľa nefunguje. A už vôbec nie v sieťovom biznise, pretože v sieťovom biznise je veľmi dôležité dlhodobo udržať fokus na jeden produkt, na jeden systém, na jednu stratégiu a bavíme sa o mesiacoch, pretože nám samotným trvá niekoľko týždňov a my sa to vyladiť sa na to, ako fungujem a to isté potrebujú potom aj samozrejme naši partneri. Takže priatelia, z tohto pohľadu je veľmi dôležité si tiež uvedomiť, že zabudnite na bleskové a rýchle výsledky v tom zmysle, že začnete pobehovať splašení po teréne, bombardovať ľudí a robiť to, ako to robí dneska väčšina ľudí, že predávať cez nadšenie a v zásade nemá tam ten dlhodobejší zámer a tí ľudia veľmi rýchlo vyhoria a zase povedať, veľmi rýchlo aj strácajú motiváciu a majú tendenciu potom hovoriť, že sieťový marketing nefunguje. Takže
Takže je veľmi dôležité tomuto sa vyhnúť. Dobre. Ďalšia vec, alebo ten druhý typ, ktorý v zásade má okamžitý okamžitý záber na to, že zmení naše výsledky, je zvýšiť počet stretnutí s cieľovou skupinou. Ak viem, kto je moja cieľová skupina, aký mám produkt, ktorý predávam, a ja zvýšim počet týchto stretnutí, čiže už nie som rozdelený na to, ale zvýšim počet tej danej oblasti, tak sa zlepšuje moja produktivita a okamžite idú moje výsledky hore. To, čo dnes nemám ako skúsenosť, je, že ľudia, a bohužiaľ aj v mojom týme, lebo vychádza to z toho, že aj ja som nejakým spôsobom začínal a ja som určité informácie prijímal, ale ja som ich proste nerobil. Ja o plánovaní, o organizovaní času som počul prvýkrát tak nejak úplne v takomto štýle, ako si to dnes robím, pred 4 rokmi, ale rok a pol mi trvalo, než som začal tie veci skutočne robiť. Ja som vždy len počul, áno, zapísal si, ale nerobil som ich. A z tohto pohľadu dnes vidím naozaj veľký potenciál toho, ako môžeme my zvýšiť svoju produktivitu, že začneme sledovať svoj počet stretnutí. Možno si teraz poviete, OK, tak asi to bude zase o práci, ale áno, priatelia, ak chceme sieťového marketingu dosiahnuť úspechy, tak je to v prvom rade o práci. A my si potrebujeme sledovať efektivitu a produktivitu našich meetingov. A ak si myslíme, že ideme do tohto biznisu s nastavením, že nájdeme tých 3-4, ktorí to vybudujú za nás, tak môžem vám povedať, že 99,99% ľudí bude z tohto prístupu sklamaných, pretože to nefunguje. My keď chceme dosiahnuť v sieťovom biznise výsledok, my to potrebujeme zapričiniť a potrebujeme to urobiť, to sa nedá obísť. A veľa ľudí to proste skúša, veľa ľudí proste áno, ide za tými ľuďmi, ktorí ten potenciál majú, ale nie sú vôbec pripravení na to, ako ich osloviť, ako s nimi urobiť správne prezentáciu, ako ich potom správne viesť. A samozrejme je to celá veda, keď sa ideme do toho hlbšie, akým spôsobom naozaj budovať kvalitný, profesionálny obchodný tím. Takže všetko začína v tom rade nami, preto ak my chceme zvýšiť výsledky tímu, musíme najprv zvýšiť svoje vlastné osobné výsledky, čiže cieľom dnešného webinára není to, aby sme my teraz išli a riešili, že prečo ten náš tým nie je taký produktívny, prečo nevyrába toľko objemu, toľko obratov. V prvom rade, ak my chceme zmeniť niečo v sieti, musíme zmeniť seba a my potrebujeme v prvom rade zmeniť svoje nastavenie, zmeniť svoje štatistiky. My musíme ísť absolútne príkladom. Čiže verte tomu, ak vy zvýšite počet stretnutí, začnú veci fungovať inak. Ak zvýšite stretnutia, prídu vám väčšie peniaze, prídu zaujímavejšie a noví ľudia do vášho týmu, zrazu sa tie veci začnú plne otáčať a váš tým to bude vidieť a začne to zrkadliť. Takže to je veľmi dôležité vždy uvažovať v systéme, že ako môžem ja zmeniť tie veci a produkciu a môj tím, odpoveď je vždycky iba cez seba. Ja sám musím zvýšiť aktivitu, zvýšiť koncentráciu, zvýšiť produktivitu a potom to môže vyžadovať od ostatných ľudí. Dobre, takže poďme sa pozrieť a poďme si dokázať to, že keď sa vás teraz opýtam, že na koľko percent si myslíte, že využívate svoj potenciál. Potenciál svojho týždňa na to, aby ste využili čas a energiu, ktorú máte na to, aby ste dosiahli výsledok. A teda ľudí sa nad týmto možno takto nikdy nezamyslí a idú z týždňa na týždeň. Zrazu je apríl, potom je jún, potom je december a potom už len vyhodnocujeme ten úspech alebo neúspech na konci roka. Ale čo keby sme si každý týždeň vyhodnocovali tú našu efektivitu, čo keby sme si každý týždeň plánovali to, čo chceme dosiahnuť. Otázka teraz pre vás. Veľa z vás, ktorí boli na Haraldovi, Caridisovi, alebo sa dostali už do takéto situácie, že viete sa zorganizovať, kto z vás reálne, to je otázka pre vás, osobne nemusíte mi odpovedať, ja viem, aké sú štatistiky u ľudí, s ktorými sa stretávam a dávam tie otázky, kto z vás naozaj zavádza plánovanie a vyhodnocuje si týždeň čo týždeň
počet svojich meetingov, produktivitu svojich meetingov, kto naozaj je v tom leveli, že to robí profesionálne. Dovolím si tvrdiť, že 90% ľudí, ktorí, a možno aj viac, videli a niekoľkokrát počuli, ako si majú robiť plánovanie, a ako si majú zorganizovať svoj vlastný čas. Tak v zásade, keď sa ich pýtam, že nech mi ukážu, ako to robia, aby som im vedel pomôcť, a 95% ľudí to nemá. Naozaj to nemá. Je to taká informácia, ktorá príde a odíde. Takže vedecké zorganizovanie je absolútna zručnosť network marketera a je to preto taká vec, ktorú som dneska dal aj do webinara, pretože bez toho, aby sme si začali organizovať náš čas, pretože jedna vec je, že si musíme výsledky, ale žijeme v nejakej realite, sme v nejakej rodine, máme nejaké ďalšie aktivity, zamestnanie, možno nejaký ešte iný biznis, pretože väčšina ľudí v network marketingu začína v stave, že popri biznise. Nie je zatiaľ nastavené Slovensko, že človek ide na strednú školu alebo vysokú network marketingu a jeho profesia je 100% network marketer a začína. Takže väčšina ľudí začína z nejakého stavu popri zamestnaní a biznise. A samozrejme, veľmi často počujete, že nedá sa sedieť na dvoch stoličkách a keď si vezmete, ak máte zamestnanie a súčasne si budujete teraz svoj vlastný biznis v rámci svojho biznisu, tak sedíte na dvoch stoličkách. A zorganizovať si dve stoličky naozaj vyžaduje určitú zručnosť a tie veľké rozdiely v tých výsledkoch naozaj sú spôsobené tým, že ľudia fungujú chaoticky, že ľudia nevedia naozaj čo urobiť, že majú proste x úloh, sú zavalení všetkým možným a v zásade majú takú tendenciu vždy robiť najľahšie úlohy ako prvé a vôbec nemajú o tom šajnu, že čo je teraz dôležité v tomto týždni, čo je v tom ďalšom, ako vyzerá môj mesiac, kedy ja musím v rámci nejakých bonusov a benefitov splniť určitú úlohu v určitom mesiaci, vytvoriť určitý obrad, určitý počet bodov. A to treba naplánovať. To sa nedá že tak začnem utekať a uvidíme. Hej, to proste naozaj je otázka takého plánovania a chcem vás len tak pozbudiť, že nie je to žiadna veda a že to je neskutočne jednoduché, keď to začnete robiť. Je to neskutočne aj také, dá sa povedať, inšpiratívne, že vy vlastne zrazu, keď si naplníte týždeň na týždeň úloh, tak vy vlastne vidíte, čo vás čaká a viete už na tým, že dáte na papier, viete si presne nastaviť, čo máte urobiť. Čiže veľa ľudí vôbec nerozumie, aký je rozdiel medzi plánom a DR-om. Veľa ľudí má nejaký DR, musím vám povedať, že aj ja mám DR, hej, ale priznám sa, dneska ho držím doma, pretože plánujem s ním, dá sa povedať, aktivity celoročné, ale to, čo ja si dneska robím, je v prvom rade plán týždňa, mám to za každý týždeň, robím to už 2 roky takto, že si vlastne ja plánujem tie aktivity, ako sa majú udiať. Samozrejme, život prináša rôzne zmeny, okolnosti, niečo sa nám udeje, je zrazu pohreb, je zrazu proste niečo iné. A o to, priateľe, je veľmi dôležitejšie vedieť sa takto organizovať a plánovať, pretože veľakrát sa ani ten plán nepodarí naplniť na 100% tými aktivitami, ale už len tým, že viem, čo som kde mal urobiť a aký mám ďalší týždeň, tak ja viem tú stratu, viem tie veci si nastaviť tak, aby som naozaj pracoval a dobehol to, čo som jeden týždeň nestihol. A to dokážem jedine tak, že sa sám vyhodnotím, prípadne mám nejakého lídra a kouča, to je úplne najideálnejšia situácia, že máte niekoho, komu sa zodpovedáte, komu sa musíte nejakým spôsobom preukázať, pretože 99% ľudí nedokáže byť naozaj tak produktívne a efektívny bez toho, aby mali kouča. Potrebujú niekoho, kto im to skontroluje, kto na týždennej alebo dvojtýždennej báze naozaj je taký ten vyhodnocovateľ, že OK, že my sa musíme zodpovedať. To samozrejme veľa ľudí nemá rado, pretože veľa ľudí ide z svetového biznisu práve preto, aby neboli kontrolovaní, vedení a podobne, že ja som sám podnikateľ, ale práve 99% ľudí nedosahuje výsledky, pretože nedokáže vyťahnuť ten potenciál vo seba. Čiže kto z vás naozaj reálne robí si to plánovanie, viete sami a na základe toho si vy určite, aký ste využili potenciál tohto týždňa, minulého týždňa, predtým týždňa, mesiaca a verte tomu, že veľakrát urobíte kopec vecí, ale neurobíte tie veci, ktoré máte urobiť. A to je problém
prečo nedosiahnete ten výsledok, ktorý potrebujete. Takže veľmi veľký rozdiel medzi plánovaním a medzi diárom, do ktorého si zapisujeme občas nejaké veci, ktoré nás napadnú, a niečo úplne iné je spísať si zoznam úloh, pozrieť si, aký mám potenciál týždňa, kde musím byť, kde sa to proste nedá inak a naozaj využiť, čo nás naučil pán Harald Psaridis, panenný efekt, to znamená voľné kolónky v plánovaní v diári vyplniť. Veľa z vás o tom počulo, veľa z vás to videlo a veľa z vás to, priateľa, nerobí, takže ruku na srdce ten, kto naozaj ide podľa toho. Takže prvá vec, čo potrebujeme k tomu, aby sme mohli zvýšiť svoju produktivitu, je začať plánovať, začať si to reálne robiť. Až keď začneme reálne robiť tie veci, zrazu sa začne úplne inak vyvíjať ten náš týždeň a zrazu začneme ujímať určité veci, ktoré sme doteraz nevideli. Druhá vec je, potrebujeme si spísať zoznam výsledku prinášajúcich aktivít. Priateľa, toto som ja takisto veľakrát v minulosti videl a až keď som začal robiť tie aktivity a zrazu som si uvedomil, že prečo ja potrebujem si naplánovať, že keď ja chcem mať naplnený diár na 15 stretnutí v týždni, tak ja som zistil, že ja musím 3 hodiny v týždni, a to je to počet telefonátov krát nejaký čas a koľko tých telefonátov a oslovení musím robiť v rámci týždňa, aby som dokázal vyplniť potenciál toho kalendára. Tak až keď som to začal robiť, tak sa to zrazu ukázalo, že sú to 2 až 4 hodiny, ktoré musím mať naplánované ako určitú aktivitu, ako to-do, vec na urobenie, ktorá musí byť v rámci v tom týždni, pretože ako náhle si neurobím plánovanie, ako náhle tam nemám naplánované, že vtedy a vtedy budem kontaktovať, tak v tom týždni sa nič neudeje. Proste ten týždeň vás zomelie so všetkými inými ľuďmi, situáciami. Proste otázka je, či si chcete sami plánovať ten život a veci, alebo si necháte, že vám to plánuje, dá sa povedať, to okolie a to prostredie, v ktorom žijeme. Takže jedna vec je spísať si zoznam oslovení, meetingov, zrazu zistíte, že máte nejakú poradu, že máte proste niečo pravidelné a zistíte, že možno na konkrétny biznis na oslovenia máte iba 4 hodiny v týždni alebo 6. A teraz otázka, keď to je v stredu alebo v útorok máte na to iba jeden deň. Ak ste zamestnaní a máte pracovný čas celý plný a vy máte na to iba 2 večery v týždni po 3 hodiny, tak otázka je, ako využijete tých 6 hodín? Dokážete naplniť práve tých 6 hodín tými stretnutiami? A veľa ľudí, bohužiaľ, je na mile vzdialené od tohto, čiže nemajú šajnu to ani zrealizovať, dosiahnuť výsledok, pretože ani nevedia, že práve útorok a štvrtok je ten čas, keď majú mať tie meetingy. Lebo nikdy s nimi nikto neplánoval, nikdy ich to neučil. Nielen teda, ako ja vám dneska to ukazujem, ale reálne, že naozaj vy zodpovedne postavíte k tomu a svojmu koučovi pošlete každý týždeň svoj plán a on s vami prejde potenciál, čo sa vám podarilo, nepodarilo. Pretože naozaj sami pred sebou takých ľudí je málo. Ja som jeden z nich, ja sa momentálne nezodpovedám žiadnemu koučovi, poctivo si vyplňam, poctivo si plánujem, poctivo naozaj pozerám na to, že ten potenciál aj u mňa je úplne kde inde. A veľmi ma to baví, pretože ako ja som na to dal obrovskú pozornosť, tak sa určité veci posunuli úplne iným smerom. A to je to, čo my potrebujeme v rámci výsledkov a biznisu dosiahnuť, že my sa potrebujeme celý preprogramovať, prestaviť a robiť veci inak. Ak vám dneska nejaké veci nefungujú a nefungujú vám už mesiace, nefungujú vám roky, tak proste dúfať, že sa niečo samo udeje alebo že príde nejaký zázrak, je proste bláznostvo. Že ja odporúčam proste začať postupne určité veci meniť, nie všetko. Preto dnes večer som vám dal a dávam vám iba 2 tipy, aby ste si urobili ten zoznam tých produktov alebo tú cieľovú skupinu, ktorú viete osloviť a ktorá vás zaujíma, čo znamená mať vyselektované, čo vlastne predávam a komu, a potom mať absolútne zorganizovaný svoj vlastný čas, pretože ak nevyužijete potenciál svojho týždňa, jeden týždeň, druhý týždeň, tretí týždeň, tak potom sa deje to, že v zásade konštatujete neúspech alebo konštatujete to, že ten produkt nefunguje, alebo to vlastne vôbec není tak, ako hovoria tí lídri na tých seminároch, to je celé nejaký klam a podobne. Takže cieľom
cieľom dnešného dňa je niekde začať pre tých, ktorí ste nezačali. A vy, priatelia, ktorí ste samozrejme začali a robíte to, tak dostanete do nejakej dokonalosti a začnete to vyžadovať od vašich priamých partnerov, pretože zdvoj, stroj, späť 10 násobíte výkon potom celej produkcie ako skupiny. Ale v prvom rade vždycky, priateľa, začnite najprv sami. Čiže, čo sa týka toho plánovania a tej prioritizácie, dal som takýto prehľad, také nejakej tabulky, ktorú si ja robím 2 až 3 krát za týždeň. Je to nejaký to-do list, je to nejaká kombinácia toho, čo som vám ukazoval pred chvíľkou, lebo tento zoznam je vyslovene tej danej činnosti, ktorú robím. Ale my nie sme len obchodníci, lídri, manažeri, riaditelia, alebo ja neviem, akákoľvek pozícia. Ale my žijeme v reálnom živote a máme tých úloh viac. A mne sa osvedčili tieto 2 veci, čiže plán týždňa, toho potenciálu a zoznam úloh, ktoré sú dôležité. A keď som si to začal robiť, robím to zhruba poctivo, tak zrazu sa udiala tiež tá vec, že zrazu sa mi tie úlohy, že som si ich napísal, tak sa mi vyčistila hlava a vedel som si tie úlohy odprioritizovať, pretože to, čo veľa ľudí urobí, že keď si spíše len ten zoznam a si tam tú prioritizáciu je, že samozrejme my máme tendenciu ísť po tých ľahších úloh, lebo chceme mať veľa tých fajlov a chceme urobiť tých vecí čo najviac, ale my naozaj máme tendenciu tie dôležité úlohy a tie najdôležitejšie neurobiť, pretože vyžadujú viac energie, viac fokusu a práve výsledky a ten úspech prichádza vtedy, keď vy si vyberiete tú jednu najkľúčovejšiu úlohu v tom danom dni, ktorá sa musí spraviť, aby vás to posunulo k vašemu cieľu. Ktorá je to tá úloha, aspoň jediná. Keby ste, priatelia, dokázali už len to urobiť, že zavediete si tento zoznam a vy urobíte tú najdôležitejšiu jednu jedinú vec, tak vám garantujem, že budete 10-krát viac produktívnejšie, ako ste dnes. Pretože dnes sme zahadzovaní, defokusovaní, vyrušovaní proste miliónmi vecami, či už sociálnymi sieťami, informáciami, potrebami z nášho okolia a jednoducho, ako náhle stratíte fokus na dôležitých veciach, tak len konštatujete zase na konci týždňa, niekto ani nekonštatuje, len to vidí potom na výplate, že není taká, ako by chcel. A jednoducho je to obrovská škoda. Takže prvá vec je spísať si úlohy. Ak sa jedná o nejakú úlohu, ktorá pozostáva z viacerých krokov, tak ja to nazývam projekt. Je to veľmi dôležité kvôli plánovaniu času, pretože ak máte napríklad, ak ste dokonca na nejakej vyššej pozícii a máte za úlohu už aj organizovať, už aj prednášať, tak proste veľa ľudí robí takú chybu, že OK, tak teraz som už lektor, tak teraz už nerobím meetingy, lebo ja si potrebujem pripraviť prednášky, potrebujem stať do slajdov, potrebujem samozrejme to ešte natrénovať a veľa ľudí práve v tom čase, pre mňa je to tá modrá, to je čas, kedy ja som v produkcii a robím obchod. A ak som teda network marketer, tak sú to stretnutia, získavanie partnerov. A ja v týchto modrých časoch nemôžem si pripravovať prednášku, pretože to sú jediné časy, kedy ja môžem robiť tento obchod. Takže ja si musím na prednášku nájsť a naplánovať úplne iný čas. A veľa ľudí nepochopiteľné robí tie dôležité veci vo svojom produktívnom čase. Vezmite si, keď idete do práce na 8, ste tam do 16, do 17, tak vás ani nenapadne, že by ste robili niečo iné, ako máte. Proste tam máte nastavené úlohy, prídete tam na 8 a robíte. Ľudia, ktorí proste, ja neviem, odídu z práce, začnú robiť marketing, alebo majú nejaké smeny, že dlhý, krátky, majú zrazu ten deň voľný pre seba a majú ho celý na tú produkciu, tak tamto krásne vidno, že ten čas, ktorý mali venovať v tých lukratívnych časoch, povedzme útorok, streda, štvrtok, sú vyslovene obchodné dni, kedy si treba plánovať obchodné meetingy. Útorok, streda, štvrtok není na to, aby som si robil prípravy, ktoré môžem robiť večer, alebo skoro ráno, keď sa neviem stretávať s partnermi, potenciálnymi a zákazníkmi. A úplne je to veľmi jednoduché, keď dáte do toho sedliacky rozum, že jednoducho v produktívnom čase, kedy sa treba stretávať s ľuďmi, sa treba stretávať s ľuďmi. A v čase, keď už sa neviem stretávať s ľuďmi, poviem príklad, piatok, čo ja viem, po 16. môže byť taký čas, že veľa ľudí už je niekde na víkend, niekde odchádza. Neviem, že to je pravidlo, ale je to čas, ktorý už nie je až taký obchodný, ako je útorok, streda, štvrtok.
pondelok ráno, kde každý, kto ide do práce, či už majiteľ, či už zamestnanec, má kopec úloh a kopec vecí sa nastavuje, chaos, tak pondelok ráno tiež nie je ideálny čas asi na meetingy, tak ja si tiež nastavím porady a veci administratívu v tých časoch, kedy to v zásade rieši aj celý ten zvyšný svet, ale v časoch, kedy mám robiť obchod, tak robím obchod. Robím prípravy, nerobím si tréningy robím v čase, ako je štátny sviatok, ako je sobota, nedeľa, ako je piatok po obede. Vezmite si, že kedy ste len poradu s týmom zaradili v piatok po obede o 3. o 4. kedy už každý chce niekde ísť na víkend alebo niečo, aké by tie porady boli efektívne. Takže to sú určité veci a nejaké tipy na to, aby ste mohli byť produktívnejší. A tento to-do list, zoznam, ktorý tu vidíte, ten je práve na to, aby ste si vyselektovali, ktorá je úloha ako prvá, ktorú musím robiť. Keď mám najviac síl, ktorá je tá najdôležitejšia. Ktorá je tá druhá, ktorá je tá tretia, ktoré viem delegovať niekomu inému. Ja som v určitom čase zistil, že keď som proste aj trénoval a cvičil, že čo sa týka trénovania a cvičenia, som splnil štatistiku vždy na 100%, ale keď som sa pozrel, že koľko som mal meetingov, tak tam som to mal slabšie. Zrazu z toho vyplynulo, že ja som profesionálny športovec a moja absolútna priorita je šport a nie biznis. A ja som si to musel uvedomiť, musel si to pozrieť a dneska to mám opačne. Dneska nemôžete mať na jednom mieste 3 veci. Vždy to musíte prioritizovať a samozrejme vždycky dosahujeme ciele a výsledky na základe toho, čomu dáme najväčšiu pozornosť, čomu dáme najväčšiu časť, najväčší fokus, koncentráciu a keďže veľa ľudí si tú pozornosť nevie určiť sami, ale ju dostávajú na základe nejakých úloh, či už v práci alebo niekde inde, tak samozrejme potom tie výsledky nie sú, pretože oni sa sami neurobia. Je to najťažšie a najdôležitejšie je, že tá naša aktivita si ju musíme naplánovať a my si ju musíme urobiť. A preto v tomto je veľmi nápomocný nejaký váš coach, nejaký šéf, nejaký váš líder, možno nejaký sparring partner, ktorého vy potrebujete si nájsť, ak nemáte naozaj tú seba disciplínu veľmi vysokú. Ako som povedal, je možno 1-2% ľudí, ktorí dokážu mať tú seba disciplínu neskutočne vysokú a aj tak, keby mali kouča, boli by ešte efektívnejší, ale zvyšní ľudia potrebujú niekoho, komu sa majú zodpovedať. Takže toľko k tomuto to-do listu. Čo si vlastne ako prvé plánujú ľudia, ktorí sú zamestnaní? Tak v prvom rade fixné pracovné veci, keďže proste pre veľa ľudí naozaj ten biznis vlastný alebo to vlastné zamestnanie, ktoré je vo veľa prípadoch na začiatku tá priorita číslo 1, tak si v prvom rade plánujete fixné pracovné osobné termíny. Potom si plánujete voľný čas a čas s rodinou, aby ste mohli byť vybalansovaní a plánujete si potom všetok zvyšný čas, je to teda na vás, ale ja to môžem takto robiť, všetok zvyšný čas na výsledok prinášajúce aktivity, a to sú stretnutia, prezentácie, pozvania, dosledovania, nie tréningy. Tie tréningy musíte urobiť ešte v iných časoch. Čiže príprava a vedenie robiť, ako som spomínal, v časoch, kedy je obťažnejšie robiť ten obchod. Čiže toto, keď si vlastne vy takto budete robiť, tak sa vám zrazu ukáže nejaký ten plán toho týždňa, že tu ste napríklad v práci, potom si vyplníte, že tu ste na nejakej porade s lídrom, na nejakej buď verejnej alebo na nejakom coachingu a potom si zadáte nejaký voľný čas a plánovanie s rodinou a zrazu zistíte, že tieto voľné miesta, kde máte, sú miesta, ktoré môžete naplniť meetingami. A vašou úlohou je práve tieto miesta, ktoré tu teraz ukazujem, naozaj odprezentovať, odstretávať sa, proste urobiť. Veľa ľudí toto neurobí. A preto nemá šancu dosiahnuť ten úspech, pretože ten život ich valcuje, tá situácia, ten defokus a to všetko, čo sa deje v okolí. No a potom samozrejme to vyzerá tak, že my nedosahujeme výsledky, ale máme výhovorky, že ja som tento týždeň bol chorý, minulý týždeň bol sviatok, 2 týždne som čakal, ako sa vyjadrí ten partner, ktorého som oslovil pred pol rokom. Priatelia, môžete si to vysvetliť ako koľkokrát chcete, ale keď
keď nerobíte výsledky, tak výsledky za nás hovoria, či sme niečo robili alebo neurobili. A práve preto 95% ľudí je tam, kde je a 5% ľudí je tam, kde je, pretože iba 5% ľudí dosahuje tie výsledky, pretože si ich plánuje a má na nich koncentráciu. A 95% ľudí verí nejakej ilúzii, že budem úspešný nejakým zázrakom, že nejak samo sa to urobí. A jednoducho preto je ten rozdiel medzi tým úspechom a neúspechom taký obrovský. No a samozrejme, to, čo som spomenul dneska niekoľkokrát, na to, aby sa vám viac darilo, nájdite si k sebe sparring partnera, využite oveľa viac lídra, ako ho využívate. Verte tomu, že váš líder bude oveľa, dá sa povedať, vám viac aj pomáhať, ak vy ho sami požiadate a vy si s ním nastavíte, čo chcete, ale buďte potom samozrejme aj dá sa povedať, taký zodpovedný v tom, že keď vám niečo poradí a niečo od vás chce, takže mu to pošlete, pretože je to jeho čas, je to jeho energia a verte tomu, že naozaj, keď sa začnete zodpovedať niekomu, kto je v tej vašej firme nad vami, alebo si začnete platiť kouča, ktorý vás bude stať 50 €, 100 € na hodinu, pretože budete chcieť naozaj tie výsledky dosahovať, tak vtedy si začnete naozaj vážiť to, že niekto pre vás niečo robí a že vás nejakým spôsobom chce viesť. Takže to je to, čo vám samozrejme dnes odporúčam a chcel by som ešte takto na záver, pretože blížime sa ku koncu, nejakým spôsobom a zopakovať také tie najkľúčovejšie veci, ktoré sme dnes riešili. A síce z tých dvoch typov, a ten prvý typ je spísať si zoznam produktov, ktoré predávam a na tieto produkty nájsť cieľovú skupinu. A 2 až 3 mesiace s touto skupinou a s týmto materiálom pracovať. Možno sa vám stane, že ste v situácii, že už nemáte moc kontakty v tejto danej oblasti a poviete si, ja som už ten svoj telefón kde sa povedať, spracoval ten svoj zoznam, tak jednoducho aj to je dôležité si uvedomiť, OK, ja momentálne nemám ten potenciál na tie ďalšie meetingy. Práve preto, keď to urobíte a zistíte, tak poviete, aha, momentálne tá moja cieľová skupina je taká, že aby som nešiel za nejakým 10 krát a nebol nejaký tlačič a nejaký podomový predajca, tak jednoducho začnite pracovať na tom, a to bude témou budúceho webinára, budúci týždeň vo štvrtok. Začnite pracovať na tom, ako mám zväčšiť zoznam svojich kontaktov, čo musím robiť a ako musím ja do plánu týždňa zakomponovať dokonca ďalšiu aktivitu, a to je networking a získavanie nových kontaktov, pretože kontakty okolo nás sú neobmedzené, tých ľudí je neskutočne veľa a jednoducho je len na nás, či my pôjdeme do tej rieky vonku, do toho prúdu tých kontaktov a robíme nejakú aktivitu navyše, aby sme mali ten potenciál, tú cieľovú skupinu, ktorú chceme mať. Takže to bude témou webinára budúci týždeň. Bavili sme sa o zozname produktov a vyzviť si teda tie dôležité. A potom druhá vec je organizácia a zvýšenie naozaj produktivity, to znamená reálne urobíte stretnutia. Zase, ak zistíte, že nemáte komu volať a 2 hodiny by ste sedeli zbytočne, pretože sa často deje, že ľudia sa aj dohodnú, idú kontaktovať, sú dvaja, ideálne, ak to robíte v skupinkách, tak zároveň zistíte, že v zásade držíte ten telefón a pozeráte sa na ňo a je to veľmi vyčerpávajúce. Robiť kontaktovanie pre ľudí, keď sa pozeráte stále na tie isté kontakty. Ak nebudete pracovať s databázou, tak prídete do bodu, že vám to spotrebuje neskutočne veľa energie, ale sa povedať, to najdôležitejšie, čo naozaj v svetovom biznise je pracovať, keď nemáte komu zavolať, keď máte ten pocit, že ja nemám ani zoznam. Ale je to ilúzia, priateľia, a je to len nevedomosť a nie zručnosť na to, aby ten mení zoznam bol neobmedzený. Na túto tému bol seminár 11 ciest, ako si vytvoriť 11-tisovú databázu. Je tam niekoľko typov, ako to urobiť, ako využiť rôzne networkingové eventy, dokonca také tie vyššie levely, ako možno na nejakej výstave, ako si otvoriť možno stánok. Možno si dneska to neviete predstaviť, že vy ste tam boli jeden z vystavovateľov, ale možno s vašim lídrom v kombinácii 2-3 ste si vedeli zorganizovať nejaký takýto stánok, kde samozrejme dáte ľuďom nejakú službu pridanú, nejakú návyššie, že sa môžu otestovať, aké talenty majú, alebo niečo, je tých možností veľa.
cieľom dnešného dňa to nie je teraz rozpýtavať, ale budem o tom spomínať budúci týždeň. Samozrejme čiastočne, pretože je to téma na celý deň a nedokážem za 40 minút ísť úplne do hĺbky, ale nejaké tipy na pripomenutie. Máte, vy čo ste boli na Hradovi, tak otvorte tie poznámky, nájdete si čas cez víkend, kedy máte možnosť ostriť tú vašu biznisovú pílu, aby ste si sadli, prešli tie poznámky a naozaj, ak ste v stave, že nemáte dostatočný počet cieľovej skupiny na to, aby ste mohli zvýšiť počet stretnutí, tak bohužiaľ na 2 týždne, na 3, na 4 tých stretnutí budete mať minimum s tým zoznamom, ktoré máte, ale vaša myseľ, vaša koncentrácia musí ísť na to, ako mám zvýšiť počet kontaktov do môjho zoznamu, čo musím robiť na dennej, týždennej báze. Takže to sú tie veci, ako som spomínal, sedliacky rozum, úplne jednoducho, všetko sa dá, keď sa chce. Dobre, takže dva body a 2 tipy, ktoré som považoval tak nejak za nutné dnes večer ozneli. Dovoľte, aby som sa pozrel do chatu, či sú tu nejaké otázky a ja sa na ne pozriem a potom teda sa rozlúčime a kto bude teda chcieť, čakajte na e-mail odo mňa a príde vám pozvanie na nejaký ďalšie voľné pokračovanie webináru. Dobre, čiže týždenný plán setkání, ale setkání s kým? Dobre, to je otázka. A čo na tých stretnutiach projednávať. Dobre, v prvom rade, keď si vyselektujete teda ten váš zoznam tých produktov, čo vlastne ponúkate, to už je otázka, či je to v zdravej výžive, alebo je to vo financiách, alebo je to proste v nejakej konkrétnej firme, tak je veľmi dôležité vedieť vlastne, že komu ten môj produkt môže pomôcť. To je tá cieľová skupina, ktorá, keď im poviem, že takéto niečo mám, tak si to do mňa vezme. Takže ja musím vedieť, čo vlastne predávam. A potom si tvorím databázu a kontaktujem ľudí, o ktorých si myslím, predpokladám, že by sa im môj produkt mohol zísť, alebo robím si stretnutia so spolužiakmi, so známymi a cieľ není predávať na týchto stretnutiach. Ja to volám také nejaké predstretnutie, nie to obchodné stretnutie, ale idem zisťovať taký nejaký záujem tých mojich kontaktov, že keby takýto nejaký produkt bol, že či by to malo pre nich význam, alebo či poznajú ľudí, ktorým mohol ten môj produkt alebo služba pomôcť. A samozrejme, či poznajú ľudí, ktorí sú obchodne založení a ktorí majú potenciál toho, že by chceli peniaze navyše a boli by možno zaujímaví a perspektívni spolupracovníci. Takže vy môžete urobiť kopec stretnutí, absolútne nie biznisový, iba za účelom zistiť, čo ten trh vonku, čo ten môj trh, to moje okolie chce. A na základe týchto stretnutí si potom vlastne vytvoriť nejakú tú databázu a keď niekde zistíte, že tento človek, toto by ho zaujímalo, toto by chcel, tak na ďalšom stretnutí, ktoré si dohodnete, urobíte potom predaj. Samozrejme, ako urobiť prezentáciu, ako urobiť predaj, to nebolo dnešnou témou. Na to je takisto samozrejme veľmi dôležité mať nejakú takú osnovu toho. Ja predpokladám a verím, že 99% spoločnosti má nejakú vytvorenú ideálnu prezentáciu alebo nejaký predajný rozhovor. Väčšinou to robia teda nejakí profesionálni prezentéri alebo speakery, takže vám, ktorí nie ste v leveli, že predávate a prezentujete sami, samozrejme cieľ, aby ste tam čo najskôr dostali, tak využite vášho lídra, nejaké verejné podujatia, nejaké prezentácie na to, aby ste potom týchto ľudí, ktorí prejavia záujem, pozvali tam a to stretnutie v zásade to obchodné urobili týmto spôsobom. Čiže využite to, že tú samotnú prezentáciu, predaj tej službe, to produktu urobí za vás ten profesionál. Ale vy ste tí ľudia, ktorí zistíte tomu okolí ten záujem a pozvete ich na takýto event, kde v zásade ten predaj a tú prezentáciu urobí za vás niekto iný. Takže v tomto je to neskutočne ešte o dosť ľahšie ako v klasickom tržnom obchode, kde v zásade naozaj kvalita obchodného zástupcu je o tom, či ten produkt daný službu predá, keď ide na nejaké obchodné stretnutia. A my to tu máme v tejto naozaj sme podvetí zľahčené tým, že ak to robí nejaký náš líder, niekto nás skúsený a robí to firma, tak treba využiť toto. Samozrejme, to, ako úspešne predávať, to je zase otázka naozaj predajných seminárov, je to otázka toho nejakého procesu,
Sú to veci, ktoré tiež riešim na škole, ale to nie je otázka ani jedného webinára, ani možno jedného dňa. Samozrejme, čo sa týka predaja, stačí na to jedno po obede a jeden teoretický predajný seminár, ale predaj není o teórii, predaj je naozaj o tom, že jednoducho chodím, zisťujem a pomáham. Takže tak. Dobre, vidím, že tu nie sú žiadne otázky. A neviem, Mirko, či táto odpoveď stačila. Je to samozrejme na nejakú ďalšiu debatu. Čiže z môjho pohľadu, keď nie sú otázky, tak ja už to len uzavriem. Teším sa z vašeho záujmu, že ste boli vlastne dneska tu, že ste prejavili záujem. Ja som sa na dnešný webinár veľmi tešil a v zásade neskutočne ma teší, keď nejaký ten know-how, nejaké skúsenosti viem posunúť ďalej. Čo ma teší ešte viac je, ak ľudia cez informácie, ktoré dostanú, hlavne dosahujú tie väčšie výsledky. Pre mňa to najväčšie zadozučinenie je, že ten človek si povie, OK, už viem, ako to mám robiť, alebo už som bližšie, už sa tam niekde blížim a naozaj tá pomoc tým ľuďom sa dostať cez tie úskalia na začiatku, pretože veľakrát je to len o tom, že neviem, čo mám robiť, ako to mám robiť a samozrejme to si treba vždy zisťovať smerom u svojej upline alebo u ľudí, ktorí vás nabrali do svojho tímu. Možno to niekedy nie je ten človek hneď nazvaný, možno to je ešte jeden nad ním a ešte jeden nad ním, ale vy máte dneska tú možnosť za tými ľuďmi ísť a vy máte možnosť a verte tomu, že oni vás neodmietnú, ak prejavíte vy záujem, že sa chcete posunúť ďalej. Dobre, priatelia, ja vám ďakujem dneska za pozornosť. Sledujte e-mail, budúci týždeň príde pozvánka na také voľné pokračovanie dnešného webináru na tému, ako si rozširovať práve ten menný zoznam pre tých ľudí, ktorí už sú v tom leveli, že to kontaktovanie je veľmi náročné, pretože v zásade tých 20 mien tam do kolečka točia a to samozrejme brzdí celý ten úspech a produkciu, pretože keď nemám sa s kým stretnúť, lebo myslím si, že sa nemám s kým stretnúť, pritom to je taká ilúzia, tak v zásade ten môj biznis stojí. Ja vám prajem veľa úspechov pre tých, ktorí teda budú pokračovať ďalej, vidíme sa budúci týždeň a držím palce, nech vám všetko beží podľa vašich plánov a ak ich nemáte, tak si ich hlavne začnite tvoriť, je to tiež nejaký proces. Pekný večer prajem a dovidenia.